Chodzila, Godzilla, chodzila, kúpeľný dom, teda nájsť, túžila. Poznáš tú pesničku? Chodzila, Godzilla, chodzila, kúpeľný dom, túžiť, navštívila. Godzilienka, neblázni, lebo ťa odveziem do Marianských lázní. Chodzila, Godzilla, chodzila. A to si vymyslel ty? Ja. Ako aj tú melódiu? A to si bol v akom stave? Normálno vtipný, akože buď vtipný systém, hej, ale ako som sa naučil od kolegu, čím trápnejšie, tým dlhšie. Naše zahrievacie kolo, štandardné. Máme uhadnúť, čo robí? Ľudia. Marian? Problémy. Áno, on robí hovadiny.